Nevieš, vy ste si to skúsili predstaviť, žiť 30 rokov v biednom byte s neboštíkom? To muselo byť náročné nielen pre toho neboštíka, ale aj pre tú rodinu. No ale vysúšený, no, však mumifikovaný. No ale to je... kým sa vysúšil, tak to chvíľku trvalo, no, moje zlata. Ale... A teraz si predstavte, že jak to asi prebiehalo, veď určite mali nejakých susedov a tí susedia sa občas pýtali, a dedo, ako... A tak už som ho dávno, vášho deda, nevidela. O, tak viete, on už teraz veľa toho nenachodí. A inak sa má ako, no, stále rovnako, ale nesťažuje sa. Sem tam by ho mohli prevetrať, na balkón by ho tak vytlačili. Alebo by ho postavili s klobúkom, no, tak by ho opreli. Kto je, kto berie penziu za Lenina? Ja myslím, že všetci. Všetci. Štát. Boris sa si celkom viem predstaviť, že by s tým vymyslel etidu na 30 spôsobov. No. Jedno by bola aj taká, že zapálil by cigaretu tej mŕtvole a by sa s ňou rozprával. Že? Jasne. Akože teda... Oni tak museli, že by, no, sa jasne boli zbláznili. Tak. Čo si ticho ostal? Nič nepovieš celý deň. Ako peň. Aj hádať sa s ním museli. Ideálne je aj pobiť sa so starkým, vieš.